Fantastické. Celý štadión buráca, my sme šťastní. Trnava postupuje do play-off, možno to nikto nečakal. Po tom zápase v Poľsku, ale trošku iné mužstvo dneska nastúpilo. Agresívnejšie. Trošku sme si aj vedeli nahrať a mali sme tam pekné akcie a tí góly, to ani nebudem komentovať radšej. Ten Lukášov gól, to niečo sa tam tak nevidí, takže ako sa to ty videl? To som ešte nevidel, stoperne také zakončenie. Som myslel, že si pekne nabehne s hlavičkom, nožnice. Odpadol som skoro. Presne ako ste povedali, úplne iný zápas ako Poznaní. Bolo možno práve to, že hráte v domácom prostredí, to, čo vás vyburcovalo a motivovalo k takýmto skvelému výkonu? A my vieme, že doma sme trošku iné mužstvo a keď už viete, že dva dny pred zápasom môže vypredané, tam už ani nikto nás nemusí motivovať to. Krásne sme hrali, myslím, že sme hrali dneska výborný zápas. A s pomocou tých divákov aj videli sme, že Lech Poznan v niektorých situáciách si nevedeli nahrať, keď Trnava na nich doma vyletí, tu sa bude každému zle hrať. V závere ešte musel Dominik Takáč vytiahnuť zákrok, nebol to impaktový stav. Celý zápas nemá robotu, tak sme ho trošku nechali niekde ho vidieť, ale to bolo zo srandy, lebo fakt nás zachránil, podľa mňa, lebo už predĺženie by bolo vabank, ale chvála Bohu, vyťahol sa ten starý dobrý Takáč spred dvoch rokov a takéto chytal jak nič, takže chvála Bohu nás podržal. Na čo vás Mišo pripravoval po tom prvom zápase, lebo tam mali obrovskú domináciu, že do čoho Lech nemôžete púšťať, čo sa musíte vystrihať v tomto zápase? Tak videli sme, že s tým Lechom, tam u nich sme mali tí krídla moc nízko a niekedy sme bránili aj sedmičke, v šeske tam padalo moc tí krídla padali a teraz sme to pekne zavreli na 5 obráncov, aby sme tam my s Kikom dostupovali na kraj a naše krídla, aby mali silu ísť dopredu a zase sa ten tréner ukázal, že si to ich dobre prečítal a pomohlo nám tá príprava. Tí 3 dni sme sa fantasticky nachystali na nich a nie všetko zachytiť, je jasné, že majú kvalitu a v niektorých veciach sme prepadli, ale všetko sme ubránili až na tú jednu stremu, ktorá bola podľa mňa nechytateľná. Ešte sa opýtam, v čom bol rozdiel medzi Lechom a Rakúvom z minulého roka? Myslím si, že ten Lech má trošku také trošku hračičky, než ten Rakov bol. Rakov bol taký systémovo a vidíme to aj teraz. Ťažko sa im dáva gól. Postupujú v tej Lige majstrov, nedostávajú tých gólov veľa. A ten systém majú lepší podľa mňa než ten Lech, ale oni sú také hračičky skôr. Miky, v čom bol Lech iný ako u nich doma? My sme boli iní. Lech hral podľa mňa to isté, len my sme trošku ináč k tomu zápasu pristúpili doma a hrali sme aj vysoký pressing, nebali sme sa ísť do nich, čiže my sme boli iní, Lech nebol iný. Máte pre sebou historický dvojzápas s Dniprom, oba zápasy budú na Slovensku, teda Dnipr hrá v Košiciach, takže to niečo sa vám tak asi často nevidí, že vlastne budete hrať doma dvakrát. No ja som smutný, že nehráme tam s tú Sláviu a som sa chcel stretnúť s Ivanom Šrancom, ale druhýkrát nám to nevyšlo, minulý rok sme vypadli z Rakovom, oni hrali s nimi. Ale tešíme sa na dvojzápas. Neviem, kde začíname, či prvý zápas doma alebo vonku, doma, tak tiež musíme nejaký dobrý výsledok uhrať. Ale pripravíme sa, máme čas, ale teraz rýchlo na ligu musíme prepnúť, ale musíme si to užiť, tento jeden deň určite. Miky, tie ťažké okamihy v zápase ste všetky zvládli, tam nebol ani jeden, kde by, keď ste dostali gól napríklad na 1-2, vy ste sa vôbec nezasýpali, dobre takticky ste to tam podržali, rozkúskovali, ustrážili, dali ten tretí gól, ako hrdý si na to. V týchto zápasoch fakt rozhodujú tí detaily a v niektorých sme prepadli a nedostali sme gól. A v niektorých sme fakt sme uskákali aj dobre títo nápory. Štetina neviem, či prehral dneska hlavičku a teraz na konci 4 po sebe. Čiže to nám pomohlo a fakt sme jeden za druhého bojovali. Dodržiavali sme tie pokyny, čo nám dali tréneri a máme tu takýto krásny výsledok.